Ahojte, tu je Olivoman, Evo Evoluty, Sam. Vikina. No a dnes točíme ďalší sluchatkový challenge. Kto ešte nepočul, tak ešte hneď o video predtým je ten sluchatkový challenge a spočíva to o tom, že jeden si vymyslí vetu, najprv vám to povie do kamery, my sme pravda, že ďaleko, potom si zavolá jedného, ktorý má sluchatka a zapnutú hudbu. Povie mu to a on musí vyčítať z jeho úst. Potom príde ďalší, on to povie ďalšiemu, pravda, že si dá dole sluchatka a ďalší musí mať sluchatka a tak až ďalej a ďalší to vykríkne. Musel som to vykríknuť. No a vlastne to je ten sluchatkový challenge, takže Samko Barsej má žlté vlasy a modré topánky. Samko má žlté vlasy a modré topánky. Vonku svieti slnko a je krásne. Vili vonku postihol veľký Ježiško a sračka. Takže čo to bolo? Samko má žlté vlasy a modré topánky. Aha. Ty? Ja som počula, že vonku svieti slnko a je krásne. Aha. Ja som počul, že Vili vonku postihol Ježiško a aj so sračkou. Ja som počula, že Voli ho postihlo vonku aj so sračkou. Vonku je teplo a kvitnú rastlinky. Nehuč. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these Môžeme two frames, začať. the whole world changed. Lady. Tak ešte raz. Dobre. Vonku je kofola a rastie vikina. High up like a la la la. Ain't nothing here that my Vonku je kofola a čurna sneholiaka. Vonku je teplo a kvitnú rastlinky. Vonku je kofola a rastie vikina. Ale vonku je kúkola a čurna sneholiaka. Si čo počula? Ja som počula, že vonku je kulula a Sandra sa posrala. Ja som si vybral, elektrina je veľmi bezpečná a môžeme sa jej dotýkať. Elektrina je veľmi bezpečná a môžeme sa jej dotýkať. high up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You Twister je dobrý na pitie. Tento tu stále rieši, že niečo natáča. Mixer je dobrý na pitie. Že elektrina je veľmi bezpečná a môžeme sa jej dotýkať. Zach? Twister je dobrý na pitie. Mixer je dobrý na pitie. Mixer je dobrý na pitie. Dobre, tak moja veta je milujeme leto. Milujeme leto. Mám malý high up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You Mám malý
Počkaj, to posledné slovo ešte raz, prosím. Mám malý pipík. Povedala, milujeme leto. Aha. Jak ty? Mám malý dyk. Ty. Mám malý pipík. Mám malý Rolls Royce. Dobre, takže na dnes sa s vami lúčime. Uvidíme sa zase na budúce. Ahojte. Ahojte. Komu sa video páčilo, dajte like. Komu nie, tak dajte like. A kto... A proste musíte mi dať odber. A ne. Komu sa video nepáčilo, vysmerte si riť. Dajte like. Vy ste zabudli na to kolečko,